Vravím ti, že sa dokážem zmeniť. Dokážem byť lepším človekom, takým, akého chceš ty. A sľubujem ti... Prepáčte, pardon. Vy ste ovracali moje bábätko. Ale priznajte si, že tá mrkva nie je moja. Čau to preč, vy hnusné prasa. Prepáčte. Milé dieťatko. Chelsea. Do čerta. Naozaj si ovracal dieťa. Áno. No, veľmi sa tým netráp. To sa stane každému. Žartuješ? Samozrejme, väčšina sa povracia na vlastné deti.